Dala som vám možnosť sa ma spýtať na hociakú otázku. Dala som na YouTube a na Instagram oznámenia o tom, že budem robiť Q&A a môžete sa ma spýtať úplne čokoľvek. Tak, ja nebudem zdržovať a poďme na to. Čaute ľudia, som Foxy a vítam vás u ďalšieho videa na mojom kanáli. Samozrejme nezabudnite na like a odberož mrož, teda co? No a poďme sa pozrieť na tie otázky. Ja ich tu teda nebudem dávať, ale proste ja ich tu mám teraz pred sebou, takže nebojte nič. Takže prvá otázka, Messi alebo Ronaldo? Samozrejme, kámo, Cristiano Ronaldo sú. Potom tu máme ďalšiu otázočku a to je, že či mám radšej Real Madrid alebo Barcelonu alebo nejaký iný klub. No tak úprimne, ja mám samozrejme radšej Real Madrid. Proste Real Madrid is the best, kámo. Čo si budeme? Kámo, teraz úplne tie dislajky vidím, kámo, a všetko. No dobre, potom tu máme otázku, zarábaš niečo z YouTube? Toto je veľmi dobrá otázka, musím povedať, a bohužiaľ ešte nie, ale dúfam, že už sa na tom za chvíľku bude pracovať, ale potrebujeme nejaké štatistiky a to bohužiaľ moc nemáme, pretože z nejakých 3 alebo 2 videí máme zatiaľ, že dokopy asi nejak 50 zhliadnutí, čož nie je vôbec dobré, takže pošli toto svojmu kamošovi a môže ma treba s ním podporiť, aby sme mohli zarábať. Bude v budúcnosti nejaká súťaž o niečo alebo podobne, no keď vás tu bude fakt veľa, napríklad čo ja viem, 1000 alebo proste viac, hej, to je ešte extrémne ďaleko, tak možno nejaká súťaž by bola dobrá, ale zatiaľ nevidím zmysel, keďže máme ledva 10 odberov. Inak daj 10 odberov a budeme fresh. Samozrejme, môj Instagram máš teraz na obrazovke a dole v popise. Takže, ďalší, prečo ti mám dať odber a sledovať tvoje videá. Moje videá sú proste akčné, super, hlavne z Brawl Stars a za chvíľu budú aj z FC26 ľudia, což je brutál. Myslím si, že na tej FC26 sa nám to celkom rozbehne, pretože tam chcem robiť celkom dosť veľké kariéry a chcela by som tam robiť kariéru aj za nejakého našeho vymysleného hráča. Takže tiež sa a proste mi daj odber, aby sme treba mohli robiť súťaže a podobne. Takže teraz mi napíš do komentárov, ak by si chcel napríklad pokračovanie takýchto otázok. Ako ďalšiu otázku tu máme od Filipa. Niekedy budem čítať mená, prečo nie? A to je mačka alebo pes. Počuj, ja mám akože rada akože obidve akože plemená alebo zvieratá, prečo? WTF? Ja mám radšej akože obidvoch proste, hej, ja nemám proste radšej nikoho, kámo, proste, kámo, keďže som sa nevedela rozhodnúť, tak som rozhodla, že toto video ukončím a vlastne tento zvuk nahrávam na CapCute, ale inak používam úplne inú aplikáciu. Ja samozrejme budem rada za like, odber a čus!